Ahojte. Ahojte. Dnes sa nachádzame v Strašovských vrchoch, ktoré sú viac ako na 80% pokryté lesmi a nachádza sa tu viac ako 200 jaskyň. Sme asi 2 hodiny cesty autom od Bratislavy a štartujeme v obci Slopná a odtiaľ ideme na vrch, ktorý sa volá Ostrá Malenica a je vysoký 909 metrov. A tento vrch bol v minulosti obľúbenou botanickou destináciou slovenského prírodovesca a národopisca Holubiho. Takže sa pôjdeme na ňo pozrieť aj my. Nemal by to byť nejaký extrémne náročný a dlhý okruh, ale určite bude mať svoje čaro. Takže nás neváhajte sledovať a stlačte tlačidlo subscribe. Tam, niekde. Na vrchol Ostrá Malenica sa viete dostať po zelenoznačenom turistickom chodníku z obce Slopná a z obce Mojtín. Samotný vrchol je čiastočne zalesnený. Áno, ale na vrchol sa dá dostať po hrebení, z ktorého by mali byť krásne výhľady na Strážov, Kľak, Maniny či Považskú Bystricu. Prípadne si môžete pozrieť skalné dolomitové vežičky, ktorými je vraj vrchol posiatý. Takže sa necháme prekvapiť. Náš dnešný okruh bude mať 10 km, trvať by nám mal asi 4 hodiny. Začíname v obci Slopná na tej zelenoturistickej značke a pôjdeme na Ostrú Malenicu a potom na Podmalenicu a máme prevýšenie asi 600 metrov. Áno, takže ideme na to? Ideme na to. Slopná je stará obec, svedčí o tom prvá písomná zmienka doložená v listine z roku 1277, kde je Slopná uvedená ako posesio Slopná. Obec pôvodne patrila k Trenčianskému hradu. V roku 1323 ju trenčiansky župan Demeter daroval Tomášovi, synovi Ogoliča, od ktorého pochádza rodina Slopňanských. Táto rodina patrila medzi najstaršie zemianske rodiny v Trenčianskej stolici. Okolí Ostrej Malenice sa nachádza niekoľko jaskyň, puklín či priepastí. Medzi známe a prístupné jaskyne patrí Mojtinská jaskyňa alebo jaskyňa svätého Jozefa, ktorá je dlhá 46 metrov. Dnes je v jaskyni umiestnená socha svätého Jozefa. Táto priepastná jaskyňa je zaujímavá aj v tom, že v minulosti slúžila aj ako akýsi jaskynný kostol pre stovky ľudí. Mojtinská jaskyňa je dostupná z obce Mojtín po značnom turistickom chodníku a má asi 2 km. Navádzať vás budú aj informačné tabule a okolím vedie aj značená cyklotrasa. Ak by vám výstup na Ostrú Malenicu nestačil, stačí sa rozhľadnúť po okolí. Môžete sa vybrať na kopčeky s krásnymi názvami, ako napríklad Rohatín, Dievča, Rakitník, Tupý hrádok alebo Svinské chlievy.